Takže čaute, dneska sme pri novom videu a dneska si tu ideme dať návod, ako si spraviť stanok v Postdonate. Vám ukážem. Musíte sa najprv joinúť na Postdonate. Tak. Dobre, sme tu. A keď... Tak napríklad môžete vidieť, že máte tu vždy takéto návody. Blbé, ani neviete, ako si to spraviť. Dobre, takže napríklad tu máte ako ostatní. Napríklad chcete takto, ako majú ostatní. Napríklad koľko mu donajtnem, napríklad, že Jordany mu donajtnem. Dobre, donajtol som mu. Tam moje jedno ešte. Napríklad, keď chcete takto donatovať, alebo aby vám niekto takto donatol, takto napríklad, ešte mu dám toto. Keď chcete, aby niekto takto donatol, aby vám donatol nejaký typek, no tak najprv musíte ísť do More, pôjdete do Create, keď pôjdete do Create, potom napríklad dáte toto a že kliknite na tú hru. Nie. Tak to bolo zle. A pôjdete napríklad na vytvory. Kliknete na hociakú hru. Toto je moje Murder Mystery Modded, len to musím ešte spraviť. A musíte dať, že... Dá sa mi, že nie. Dáte, že... Takže pôjdete sem a dáte, že... Prihrávky. Áno. Potom... Toto nevšimajte si. Dáte, že vytvoriť priepustku. Napríklad dáte sem, že neviem... Napríklad, že... Takto. Popis. Free candy for you. A dáte, napríklad, že zmenu. Ako dáme zmenu? Keď dáme zmenu, napríklad dáme toto. Páčka basketbalistu. A že vytvoriť listok. Dáte. Takto. A pôjdete sem a dáte, že... Nie. Pôjdete... Kliknite na to a dajte, že predaj. A tu dajte, že položka na predaj. A tu napríklad dajte, že 20 robuxov. Hociaké, a dajte, že uložiť zmeny. Potom keď pôjdete zase sem, no tak to už máte. Vypnete to. Pôjdete sem. A vytvoríte si stanok a budete to mať. Tak pre vás, keď to naloží, nezabudnite dať like a odberať zatiaľ. Cus.